Ahojte dievčatá, tu Oľa. V dnešnom videu si spomenieme na polygel a budeme sa venovať spevneniu a tvarovaniu hranatých nechtov pomocou tvrdého materiálu. V podstate urobíme nechty len prirodzenej dĺžky, bez predĺžovania, ale aj tak spravíme architektúru, ktorú by sme nikdy nezvládli pomocou obyčajného gelaku. Všetko uvidíte počas videa, prajem príjemné pozeranie. Tento postup a dizajn som ukazovala u seba na Instagrame. Vrátili sa nám odrasty, ktoré dnes spolu prerobíme. Vtedy som použila bottle gel od Ruscony, ktorý som aplikovala len na prirodzenú dĺžku nechtíku. Dávala som pod gel elastickú bázu a voľný okraj som nechávala tak, ako je. Zo spodu som nechty nepodbrusovala. Ale samozrejme, pokiaľ sa vám materiál na špičkách odgiruje od nechta, tak tým pádom podbrusovanie zo spodu bude najlepšou voľbou pri použití gelu. Ak by som išla touto cestou, tak na špičku by som dávala viac gelu, lebo pri takej hrúbke, ako som ho spravila ja minule, by sa nedalo ani podbrusiť. Takže ten výber materiálu je vždy individuálny a skúšame, aká technika spevnenia sadne zákazničke najlepšie. Prezradím hneď dnešný plán, aby ste sa nečudovali postupu a prečo beriem polygel ešte pred manikúrou. My totiž dnes spravíme jemné ombre. Rozhodovali sme sa s modelkou medzi 4 krásnymi odtieňmi polygelov z pastelovej kolekcie Luxy od značky Ruscona. Okrem veľmi pekných farebných odtieňov ukážem vám aj zrnitosť týchto polygelov. Tá nám odohráva dôležitú rolu počas pilovania. Mám rada takúto konzistenciu polygelov, ktoré obsahujú dosť veľa akrylového prášku. Ten nám poprvé zabezpečí tvrdosť a pevnosť materiálu po vytvrdnutí v lampe a po druhé množstvo akrylu ovplyvňuje konzistenciu polygelu. S menej gelovou konzistenciou môžeme modelovať hneď na všetky 4 nechty, polygel sa nám nebude nikam posúvať a ani zatiekať. Máme priestor na prácu bez ponáhľania. S polygelmi zvyknem pracovať len pomarančovým drívkom, málo kedy použijem škytec. Dokonca aj keď modelujem celý nechtík a potrebujem sa dostať až ku kožičke, tak sa to snažím zvládnuť s drívkom. Hlavne treba myslieť na to, že s drívkom pracujeme takisto ako so štetcom. Veľmi jemne. Neopierame ho na špičku, aby nám nezakopával do materiálu a nerobil rýhy alebo prehlbinky. Náš dnešný prípad ale nebude nanášanie polygelu na celý necht. Materiál rozťahujem na 2/3 nechtovej platničky, aby bočné steny a body rastu boli dostatočne spevnené a aby nepraskali pri odrastaní. Ďalej apex už vymodelujem builder gelom. Potrebujeme sa vyznať aj do prípravy nechtovej platničky pred spevnením nechtov týmto spôsobom. My sa tomu venujeme úplne do detailov na mojich teoretických seminároch, ktoré prednášam u seba v Akadémii v Banskej Bystrici. Je to seminár Chémia materiálov, ktorý zahŕňa teoretické vedomosti o správnom použití materiálov počas práce v gel-lakovom a gelovom systéme. Začíname prípravnými tekutinami, ako vybrať správne zloženie, v akom poriade používať, v ktorých prípadoch je potrebné nejaké z nich vynechať alebo naopak znásobiť vrstvy. V niektorých prípadoch je potrebné použiť bázu pod polygel, niekedy primer, záleží to od konkrétneho produktu a aj od pôvodného stavu nechtov. My dnes aplikujeme polygel na tenkú podložku z gelakovej bázy. Pokiaľ by vás zaujímali detailnejšie info o semináre, kľudne mi píšte na Instagram a tam už vás znavigujem. My zatiaľ pomaličky dokončujeme modelovanie polygelom. Drievko som počas práce namačala do cleaneru. Dôležité je namačať drievko alebo škytec naozaj len keď sa ten začína lepiť na polygel. Lebo ak budete používať príliš veľa cleaneru, polygel sa bude roztekať a dokonca to môže ovplyvniť aj jeho výdrž už po vytvrdnutí. Chce to len prax a uvidíte, ako za každým dokážete lepšie a lepšie odhadnúť množstvo cleaneru a aj samotného polygelu. Najprv sa snažím čo najviac zarovnať polygel frézou. Je to najrýchlejší spôsob a následne na pilník mi zostane minimum brusenia. Nechtíky stále prirovnávam medzi sebou, aby boli rovnaké dĺžky. Všetky práce s pilníkom skončíme pred manikúrou. Po manikúre už nič nebrusím, aby som nepoškodila živú čerstvo upravenú kožičku.
Naše hrubé špičky vybrusím znútra a urobím to teraz, ešte predtým ako idem pracovať s povrchom lôžka na našaj gel. Táto etapa sa môže nechať aj na úplný koniec, v podstate je to jedno, len mám rada už potom čistú prácu bez prachu, takže preto to robím na začiatku. Na podbrusovanie môžete použiť akúkoľvek úzku frezu, hlavne s úzkou špičkou ako mám ja. Prípadne pokiaľ by som robila okrúhle nechty strednej dĺžky, tak by som kľudne zobrala aj tú frezu, ktorou som odstraňovala starý materiál. Ale pri hranatých potrebujeme niečo úzke, aby sme nezničili čerstvo vybudované rohy. Pri zatlačaní kožičky dávam pozor na koreň nechta. Veľká, mäkká lunula nám naznačuje, že je koreň nechta veľmi citlivý a tým pádom nemôžeme vyvíjať žiaden tlak na frezu, aby sme neublížili. Už mám u seba tu videjko, kde som ukazovala, ako poškodenie v oblasti lunuly môže spôsobiť puknutie nechta a deformáciu nechtovej platničky. V popise k videu nechám vám aj rovno link, ak to niekto zmeškal. Pri práci s brúskou som v tomto prípade obchádzala body rastu, aby som tam zbytočne nezasahovala. Bočné ale sú tu také hrubšie, takže preto som zvolila drsnejší modrý nastavček. Dávam pozor, aby fréza pri bokoch nechytila polygel, ktorý som akurát vymodelovala. Tedy sa fréza s jemným diamantovým nabrusením môže rýchlo zatúpiť o taký tvrdý materiál a už bude nepoužiteľná. Na záver odstraňujem kutikulu nožničkami. Pracovala som s nimi pomaličky a hlavne som pozorne sledovala líniu strihu, aby som nezastrihla do živého. Tieto ručky už poznám, takže manikúra tu mi netrvá dlho. Už sa teším, keď utriem prach, odmesním nechtovú platničku a prejdeme na gelovú modeláž a dizajn. Na modeláž si pripravujem dva škece, jeden rozmeru 4M na nanášanie gelu a jeden tenší na rozrovnávanie materiálu. Link na video, kde som ukázala všetky druhy škecov a ktorý na čo slúži, takisto pridám do popisu. Fluffy geliky ste už u mňa videli viackrát, pravidelne vám tu ukazujem aj nové odtiene. Dnes som vybrala gel, ktorý za mňa je najviac vzdušný zo všetkých, ktoré má táto kolekcia. Má mliečný nádych, ale zároveň je skoro prehľadný. Akurát dokonalá pigmentácia na naše naplánované ombre. Navyše bude vyzerať rovnako pekne v kombinácii s ružovým a aj zeleným polygelom. Gel nanášam od kožičky a rozťahujem do stratiena k voľnému okraju. Najviac materiálu pridávam v zóne apexu, aby som vytvorila správnu architektúru. Nevadí nám, že nemáme gel na celom nechtovom lôžku. Akékoľvek jemné nerovnosti sa skryjú pod topom. Práve že na špičku skoro vôbec nedoťahujem gel, aby nám voľný okraj zostal tenký. Preto sme ho poctivo brúsili pilníkom. Teraz by bolo ľúto to všetko prekryť hrubou vrstvou gelu. Páči sa mi, aký vzniká efekt, ale toto nebude všetko. Aplikujeme pri kožičke trbletky. Akorát mám novinky od Ruscony, krásne trbletavé gelaky. Takže využijeme ich klasickým spôsobom, ako sa to robilo ešte predtým, ako prišiel trend zapúšťať trbletky pod gel. My ich poťahneme klasicky od kutikuly do stredu. Pokiaľ potrebujete naniesť trbletky len v tenkej vrstve, aby vám nezavadzal objem od gel laku, môžete najprv dať pár kvapek laku na buničinu. Tá postupne vstrebe z výšky gelového základu a zostanú vám na buničine len trbletky. O to lepšie sa vám bude nanášať zdobenie a môžete ho dať rovnomerne a na husto bez vytvárania zbytočného objemu a bez obav, že vám gel lak zateče pod kožičku alebo do bokov.
My sme samozrejme vybrali lesklý top. Tie nádherné trblietky chceme predsa zvýrazniť a neskryť pod matným. Pri rôznom uhle svetla budú mať rôzny odtieň. Za mňa dnešná modeláž naozaj zmenila vzhľad nechtikov. Máme tenké, ale pevné špičky a rohy, správnu architektúru a takýto krásny dizajn. Toto by sme nedocielili napríklad gellakom. Dúfam, že toto videjko bolo pre vás prínosné a že ste si ho užili. Dajte mi vedieť do komentárov, rada prečítam vašu spätnú väzbu, no a my sa vidíme v ďalších videách.